človek. Jedni ho považujú za vyššie zviera, druhý za podobu Boha. Čo sa však skrýva za jeho stvorením? Minulosť našej civilizácie sa zachovala v povestiach, legendách a mýtoch starobylých národov. Je v nich viac poznatkov, než v mnohozväzkových prácach niektorých vedcov. Analýza dávnovekých dokumentov dovoľuje pripustiť, že evolúcia ľudstva neprebiehala úplne tak, ako ju opisujú v učebniciach. Sumerské a babylonské klinopisné tabuľky, egyptské papirusy, kódexy juhoamerických indiánov, biblické texty, neobyčajné mohyly a artefakty. V nich nachádzame dôkazy toho, že našu planétu navštevovali mimozemské civilizácie. Akú úlohu zohrali v evolúcii človeka a ľudstva? Kto z nich ľuďom pomáhal a kto ich využíval pre svoje ciele? Odkiaľ pochádzajú rasy? DNA ako nástroj génových modifikácií. Hry bohov. Skutočná história vývoja ľudstva. Nastal čas vrátiť ľuďom pravdu. Sledujte 13. augusta 2023 Kaleidoskop faktov Evolúcia človeka. Iniciované účastníkmi medzinárodného spoločenského hnutia ALATRA.